Našou úlohou je teda poskytovanie bezplatného poradenstva a šírenia informácií verejnosti o sociálnom podnikaní a o sociálnych podnikoch. Takisto vysvetľujeme tie pravidlá fungovania sociálnych podnikov, informujeme o podmienkach založenia registrovaných sociálnych podnikov, taktiež sa snažíme vysvetľovať legislatívne prepojené zákony so zákonom o sociálnej ekonomike a sociálnych podnikoch. Naozaj tie regionálne centrá sú takým tým prvým bodom pre záujemcov o sociálne podnikanie. Aktuálne máme 571 registrovaných sociálnych podnikov, ktorí zamestnávajú necelých 8 000 ľudí a z toho je 68%, približne 68% osôb znevýhodnených, zraniteľných. Takže z takýchto čísel sa úplne my tešíme. Uvidíme, ako to bude ďalej v tom zamestnávaní, ale vidíme, že tie čísla sa naozaj posúvajú vpred. Takže áno, tie regionálne centrá sú takým tým prvým bodom a myslím, že veľmi dôležitým.